Mesto Hriňová a detský folklórny súbor Hviezdička usporiadali 10. ročník Medzinárodného festivalu Deti pod Poľanou. Podujatie sa konalo od piatku do nedele v Hriňovej a okolitých obciach Kriváň, Korytárky, Látky a Detvianska Huta. Podujatie bližšie predstavil samotný organizátor. Medzinárodný detský folklórny festival vznikol pred 10 rokmi. Predtým predchádzalo také podujatie Hviezdička aj hostia. Nož a pred 10 rokmi s prispením Romana Malatinca sa premenilo podujatie Hviezdička a jej hostia na detský folklórny festival s medzinárodnou účasťou pod menom, alebo teda respektíve pod názvom Deti pod Poľanou. Každoročne na festivale účinkuje približne 330 detí zo Slovenska a zahraničia. Pre každý región je typický kroj, ktorý ľudia nosili. Na tomto podujatí bola rozmanitosť oblečenia detí naozaj bohatá. O svojich krojoch porozprávali predstavitelia folklórnych súborov zo Srbska, Maďarska a Česka. Mi smo danas igrali igre iz Srbije, gde smo igrali u Brown verziji naše nošnje. Tak my sme dnes tancovali tanec zo Srbska. Chlapci mali kroje v kávovej farbe. Inače može biti plava, teget ili zelena. Tak može biti svetla alebo zelena. Karakteristično je kapa koja je bila šajkača i šubara. To su momci imali na glavi. Na hlave mali šajkaču i šubaru. To sa naše tradicionalne čapke. We are coming from the middle of the country and this is not typically normal. Prichádzame zo stredu krajiny. Tento kroj nie je typicky maďarský, pretože v našom meste žije aj etnická skupina Slovákov, preto sú tieto kroje príbuzné tým slovenským. Kluci u nás mají ty krásné vyšívané červené kalhoty, kterým se říkají červenice. Máme krásné čižmy s podkůvkama, bohatá výšivka, krásná, hodně spodníček, to je určitě netypické, je to skládané prostě natvrdo, děvčata jich mají až třeba 8, takže prostě ten pohyb v tom, nejde se na záchod, nedá se v tom sednout, jo. Takže toto si myslím, že je určitě takové typické a takové ojedinělé. Sprievodným podujatím bol Petropavlovský jarmok a jarmok ľudových remesiel. Folklórne festivály v regióne pod Poľanou sú veľmi obľúbené, preto aj na tomto ročníku nechýbalo veľa návštevníkov.